videjka hry z Brawl Stars. Áno, z Brawl Stars. A dneska by som to pušnúť Leona na 400 pohárku. Což ako není zlá sluchátka teraz. Skoro vždycky mám taký hrozný mikrofón. A môžeme ísť teda pušnúť toho Leona. A nič. A Starnova. Chýba nám ďalších viacej pohárikov. Neviem, kto tam dal ten wipeout. Ale teraz budeme tu. A oni tu... Poď dlhej. Tak to nezabilo. To som starý. Chýba nám posledných 6 pohárkov. A pak končím s týmto videem a zítra sa ho pokúsime pušnúť. No toto bolo všetko z dnešného videa. Máme tam 400 pohárikov, čo už je veľmi dobré. Open Starnova. Ja mám 0 gemov a som všetkými 0 gemy. Máme tam 412 pohárikov, druhú prestíž som nenatáčal. Tu mám 2 prestížky, no ja vám chcem povedať, že toto video už ako končí a zároveň prepáčte, že som sa mýlil a čaute.